Možno jednu vec ešte, ktorú by som na začiatok dal, je, že chcem všetkých podporiť, aby naozaj to nejakým spôsobom skúšali. Lebo to podnikanie a v podstate rozbiehanie tých nových projektov, že je to veľmi trnistá cesta a naozaj, že 80% firiem to neprežije. To je možno aj taký tip pre každého začínajúceho alebo nejaké menšie firmy, že nemajte hneď veľké oči, že keď máte nejakého vysnívaného zákazníka, tak sa tam snažte dostať aj s malou vecou. Hrozně se mi líbila jedna věta, co si řekl, že je to o tom se trvat a vydržet. Že to není jako i ten start, co jsem pochopil, není jednoduchý a je to o tom jako se trvat v tom a věřit tomu. Ano. I když jako občas ty dny jsou velmi pochmurné a deštivé, tak věřit těm jako světlým zítřkům. Podľa mňa to je úplne najlepšia vec, lebo ste naivní. Lebo vlastne nevidíte tie problémy. Hej? Že napríklad, presne teraz sme sa bavili ešte pred týmto rozhovorom, že máme každý po 2 deti a už riešiš proste úplne iné veci. A jednoducho, keď zakladáš tú firmu, keď si mladší, tak je to podľa mňa skvelé, lebo ty nevidíš tú komplexitu problémov, cez ktoré sa budeš musieť prehrísť. Ale držím palce všetkým, choďte do toho, no matter what. Že ja si myslím, že keď niekto je motivovaný a chce, tak ako keby tá vedomosť sa dá získať. To znamená pre mňa, ale získať charakter je o mnoho náročnejšie. Wow, tohle nedělá moc firem, ať už to vezmeš kdekoliv. Ale áno, je to disruptive, hej? Je to strašne disruptive, ale bude to za mňa, akože bude to sranda.